vyzerá správne. Takže najdôležitejšie je prvý dojem, to snáď každý vie. Preto netvárime sa ako umák, ale ako muž, ktorý vie, čo chce. Pochválenie outfitu partnerky je samozrejmosťou. Ale určite to nepreháňame. Pri zoznamovaní sa s rodičmi nie sme príliš familiárni a vyberujeme sa silným gestám. Ako ďalšie šoférovanie. Partnerku vždy odprevadíme k autu, otvoríme jej dvere, sadneme si, pripútame sa a naštartujeme auto. Je viacero spôsobov, ako môžeme šoférovať. Napríklad môžete šoférovať takto. Alebo môžete šoferovať takto. Ak šoferujete s iným z uvedených dôvodov, radšej si vezmite taxík. Potom, ako zaparkujeme auto, napríklad pred reštauráciou, vypneme motor a vystúpime. Nezabudneme na pás. Partnerku odprevadíme k dverám, privedieme k stolu a usadíme sa. Nezabudneme na partnerku, samozrejme. Privoláme čašníka. Keď dostanete od čašníka jedálny lístok, nie sme príliš zahostrení k výberu jedla a nesprávame sa ani príliš profesionálne. Po donesení jedla nejeme príliš rýchlo, ale zase ani príliš pomaly. Pri platení účtu ste gentleman. Tak to by to malo byť správne. A takto je to určite nesprávne. Po večeri nasleduje zábava na diskotéke. Vyberte si pri parkete miesto, kde je vás dobre vidieť a kde môžete ľahko zaujať. Áno, tak to je dobré. Áno, ešte lepšie. Nekomentujú. Je všeobecne známe, že mnohí ľudia nevedia tancovať. Niektorí tancujú príliš a niektorí skoro vôbec. Niektorí tancujú, ako by niečo pichalo do zadku a niektorí zase ako by z toho zadku niečo liezlo. Ako všetci na parkete dotancovali, je čas ísť domov. Ak ste náš postup dodržiavali svedomito, dostanete sa až k poslednému kroku večera, a to k romantike u vás doma. V tejto časti večera je vaša partnerka už dozaista unavená a určite aj neistá. Preto nestrácajte čas so zbytočnými prípravami. Je dôležité navodiť príjemnú atmosféru. Dýchovkou to určite nespravíme. Tak.
Atmosféru by sme už mali a dostávame sa k tej neočakávanejšej časti, a to k zvádzaniu. No myslím si, že na dnes sme si ukázali dosť. No dobre. Tak si ukážeme aspoň nejaké tie začiatky. Takto sa to robí správne.